sa hlas vrúcich prozieb našich vinier. By spožehnal krokom našej lásky, Duchom Svätým spútal žitia zväzky, by sme vždy na Teba pamätali, vieru, nádej, nadovšetko lásku zachovali. Amen. Slovo Božie, ktoré bude slúžiť ako základ tohto sobášneho príhovoru, máme napísané v 5. knihe Mojžišovej, 31. kapitole v 8. verši v mene Pánovom takto. Hospodin sám kráča pred tebou. On bude s tebou, nenechá a neopustí ťa. Neboj sa a nemaj strach. Amen, toľko je slov z písma svätého. Drahí snúbenci, milá rodina, bratia a sestry. Keď mal izraelský ľud vstúpiť do zasľúbenej zeme, zaznelo im Božie slovo, ktoré ich určite veľmi povzbudilo. Boh sám prišiel so zasľúbením. Nikdy vás neopustím. Budem kráčať s vami, kamkoľvek pôjdete. Bolo to veľkým povzbudením, pretože je nanajvyš neobvyklé, aby Boh, všemohúci vládca, stvoriteľ všetkého, takto sám seba ponúkol pre šťastie svojho ľudu. Áno, motivom takéhoto Božieho konania je láska. A my v tú lásku veríme. Veríme, že nás Boh neopúšťa a že toto jeho slovo stále platí pre každého z nás. A tak aj pre vás, drahí snúbenci, ktorí dnes nastupujete na novú cestu životom. A rovnako ako izraelský ľud vtedy, aj vy musíte vedieť, že vás Hospodin neopustí a ani nenechá. Bude kráčať s vami vašou spoločnou cestou. Milí bratia, milé sestry, ako veľmi sa pri sobáši mladomanželia podobajú na toto Božie slovo, ktoré Boh vyslovil z čistej lásky k človeku. A to preto, lebo pri vstupe do manželstva konáme podobne ako Boh. Boh z čistej lásky sprevádzal, viedol, ochraňoval a posilňoval izraelský ľud. A tak aj my chceme konať v manželstve. Vstup do manželstva je vyznaním doživotnej vernosti. Je sľubom doživotného sprevádzania. Neznamená iba to, že dvaja budú kráčať spoločným životom, ale vyjadruje lásku, obetavosť, starostlivosť a túžbu urobiť toho druhého šťastným. Zvlášť tieto slová sú pre nás dôležité počuť dnes, keď nielen vy, drahí snúbenci, chcete uzavrieť manželstvo, ale rovnako aj vaši rodičia žiadajú o požehnanie toho svojho manželstva a rovnako dnes chceme pokrstiť Božie meno aj vašu dcérku Alexandru. Áno, v manželstve, v rodine sa navzájom obetujeme. Obetujeme sa pre šťastie toho druhého, obetujeme sa pre šťastie svojich detí. Vzdávame sa vlastného, aby ten druhý našiel šťastie a svoje útočisko v manželstve a v rodine. Tak ako Boh posilňoval svoj ľud, tak sa aj vy posilňujte navzájom a to všetko konajte z lásky. Iste takéto sú túžby snúbencov, keď zastanú pred oltárom. Takéto sú očakávania a vôbec nie sú nereálne. Veď Božie slovo platí aj dnes. Platí aj pre vás, drahí snúbenci. Boh dnes požehná vašu lásku a rovnako je pripravený vás prevádzať spoločnou cestou života. Bude prítomný každý deň, aby vám pomohol nájsť lásku, pokoj, odpustenie, trpezlivosť či toleranciu aj v tých horších chvíľach manželstva či rodiny. Teda v tom vzájomnom obdarovávaní láskou sa vždy smiete spoľahnúť na Hospodina, v Neho smiete dúfať. Milá nevesta, ak milujete svojho snúbenca, potom aj vy takto konajte ako Boh vo svojom manželstve.
Iste opúšťate svoju rodinu, v ktorej ste vyrastala, a váš manžel vám bude bližší než rodičia, ktorí vás vychovali. Vzdávate sa svojho, aby ste jeho urobili šťastným. A tak aj sľub, ktorý dnes vyznáte, nech je taký, plný lásky a obetavosti, akým bol ten Boží sľub. Nenechám ťa a neopustím, ani v biede, ani v chorobe, a ani nešťastie ma neodlúči od teba, ale tým bližšie ma pripúta k tebe. S tebou chcem žiť a tebe venovať svoj život. To je to najvzácnejšie veno, ktoré do tohto manželstva môžete priniesť. Rovnako aj vy, milí brat, nech vám zo srdca plinie ten sľub a to vyznanie: nenechám ťa a neopustím. Ty mi budeš najdražším pokladom na svete. Tvoje šťastie bude mojim šťastím, tvoj zármutok mojim zármutkom, tvoja radosť mojou radosťou. Budem ti verný a oddaný, a nech čokoľvek príde, nenechám ťa a neopustím. A verím, že takýto sľub, aj keď možno po rokoch, ale možno o tom s takým väčším presvedčením a skúsenosťami a naozaj s uvedomením si, čo to znamená, tieto slová hovoriť, budú dnes vyznávať aj vaši rodičia. Vedia, že ten spoločný život je niekedy ružový, prídu rôzne chvíle a možno o to krajšie a úprimnejšie tieto slová dnes budú znieť. Drahí snúbenci, rodičia, milé rodiny, bratia a sestry, vyproste si všetci dnes spoločne posilnenie spoločnému životu od Pána Boha. Poproste ho, aby vám požehnal vaše manželstvo budúce, vaše manželstvo terajšie, vašu rodinku. Aby ste si vždy a za každých okolností vedeli navzájom vyznávať slová: nenechám ťa a neopustím. Amen. Amen. Milí snúbenci, v žiadosti o uzavretie manželstva ste uviedli, že vám nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť vaše manželstvo. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav a dohodli ste sa na priezviskách Stano, Stanová, Pušková. Keďže všetky náležitosti pre uzavretie manželstva sú splnené, pýtam sa vás, milý brat Tomáš Stano, chcete s tu prítomnou Alexandrou Puškovou dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Pýtam sa vás, milá sestra Alexandra Pušková, chcete s tu prítomným Tomášom Stanom dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Sľubujete žiť vo svojom manželstve tak, ako to od kresťanských manželov vyžaduje sám Pán Boh vo svojom slove. Sľubujete? Chcete tento svoj sľub pred Pánom Bohom a v prítomnosti týchto kresťanských svedkov potvrdiť predpísaným slávnostným sľubom? Chcete? Chceme. Prítomných teda poprosím, aby povstali, aby pokľaknete. Podajte si pravé ruky. A hovorte za mnou najprv vy, milý brat, takto. Ja, Tomáš Stano, slávnostne na svoju česť a kresťanskú vieru sľubujem pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba, Alexandra rodená Pušková, ktorú som si dobrovoľne vyvolil za manželku, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosti zachovávať. A tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz vy, milá sestra, hovorte za mnou takto. Ja, Alexandra Pušková, Ja, Alexandra Pušková, slávnostne na svoju česť
slávnosti na svoju čest a kresťanskú vieru sľubujem pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým, a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že Teba, Tomáš Stanov, ktorého som si dobrovoľne vyvolila za manžela, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, o Teba sa starať, vernosti zachovávať, a tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s Tebou verne nažívať až do smrti. A teraz obaja spolu hovorte za mnou takto. Tak nám pomáhaj trojjediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Vaše manželstvo, ktoré ste práve uzavreli, ja, služobnica Božia a Kristova, mocou svojho úradu požehnávam a za riadne kresťanské manželstvo vyhlasujem. Robím to v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého s prosbou: požehnaj vám Hospodin zo Siona, a s napomenutím Božieho slova, čo Boh spojil, človek nerozlúči. A teraz, novomanželia, prichádza chvíľa, aby ste si navzájom vymenili obrúčky. Nech tak, ako oni nikdy nekončia, nech naozaj nikdy neskončí ani vaša láska a ste schopní preniesť sa aj cez tie ťažšie chvíle života. Nech sa páči. A teraz si môžete dať svoj prvý novomanželský bosk. A teraz sa skloňme k modlitbe a takto sa pomodlíme za našich novomanželov. Drahý náš nebeský Otče, keď títo noví manželia urobili v Tvojom mene manželský sľub, prosíme ťa aj my ostatní, aby Ty si vyplnil všetky ich túžby, nádeje a očakávanie. Daj im všetko, čo budú potrebovať v ich šťastiu a spokojnosti. Potvrď a spečať sľub, ktorý si dali, spoj ich v láske, zachovaj všetkého zlého a vylej na nich svoje nebeské požehnanie. Nech svojou pomocou žijú príkladne pred Tebou i pred ľuďmi. Spĺň tieto prosby pre nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, večne požehnaného. Amen. Teraz poprosím, aby prišli medzi nás krstní rodičia aj s malou Alexandrou. Pán Ježiš hovorí: ja som vinný kmeň a vy ste ratolesy. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nič nemôžete činiť. Prv, než by sme toto dieťa krstom zaštepili do vinného kmeňa nášho Pána Ježiša Krista, odpovedajte mi, milí krstní rodičia a rodičia, na tieto otázky pýtam sa vás. Žiadate si, aby toto dieťa bolo pokrstené v meno trojjediného Boha Otca, Syna i Ducha Svätého? Žiadate si?
Odmietate v mene tohto dieťaťa neveru, hriech a všetky diabolské skutky. Odmietate? Keď ste odmietli neveru, hriech a diabolské skutky, vyznajte spolu so mnou a so všetkými prítomnými vieru všeobecnú kresťanskú. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen. Sľubujete, že budete vy, rodičia i krstní rodičia, vychovávať dieťa v tejto kresťanskej viere. Sľubujete? Môžeme teda teraz odísť o krstiteľnici. Skloňme sa ešte k modlitbe Pánovej. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Pán náš Ježiš Kristus povedal svojim učeníkom: daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Boha Otca, Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Kto uverí a bude pokrstený, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. Aké je meno dieťaťa? Z rozkazu Pána Ježiša krstím ťa, Alexandra. V meno trojjediného Boha Otca, Boha Syna a v Boha Ducha Svätého. Ešte požehnanie. Boh Otec, ktorý ťa stvoril, Boh Syn, ktorý ťa vykúpil, Boh Duch Svätý, ktorý ťa posvetil, zdržuj a posilňuj ťa svojou milosťou, aby si v pravej a živej kresťanskej viere dosiahla raz večný život a spasenie. Amen. Môžeme sa teraz vrátiť, bude taká ďakovná modlitba. Spojme sa ešte v modlitbe a takto sa Pánu Bohu poďakujeme. Ďakujeme Ti, večný Oče nebeský, že nezabúdaš na svoje sľuby, ale ich ustavične a verne plníš. Aj teraz si učinil novú zmluvu s týmto dieťatkom a uistil si ju, že jej budeš otcom. Prosíme ťa, dávaj jej svojho Svätého Ducha, aby pod jeho vedením rástla v milosti a múdrosti, posilňovala sa na duchu, slúžila ti v neustálej svetosti a príkladným životom ťa chválila tu a zvelebovala aj tam až na veky. Amen. Vám teraz ďakujem, si môžete sadnúť a poprosím rodičov, aby prišli medzi nás.
Milí manželia, milá rodinka, keď si po vykonaní občianskeho sobáša žiadate, aby vaše manželstvo bolo požehnané aj evanjelicko-kresťanským spôsobom, totiž slovom Božím a modlitbou, pýtam sa vás. Sľubujete žiť vo svojom manželstve aj naďalej tak, ako to od kresťanských manželov vyžaduje sám Pán Boh vo svojom slove. Sľubujete? Chcete toto svoje rozhodnutie potvrdiť pred Pánom Bohom a v prítomnosti týchto kresťanských svedkov aj predpísaným slávnostným sľubom? Chcete? Prítomne teda poprosím, aby ešte raz povstali, vy pokľaknite. Podajte si pravé ruky. A hovorte za mnou takto. Ja, Jozef Puška. Ja, Jozef Puška. Slávnostne na svoju česť. Slávnostne na svoju česť. A kresťanskú vieru sľubujem. A kresťanskú vieru sľubujem. Pred trojediným Pánom Bohom. Pred trojediným Pánom Bohom. Otcom, Synom i Duchom Svätým. Otcom, Synom i Duchom Svätým. A pred prítomnými kresťanskými svedkami. A pred prítomnými kresťanskými svedkami. Že teba. Nadežda rodina Eremiášová. Nadežda rodina Eremiášová. Ktorú som si dobrovoľne vyvolil za manželku. Neopustím ani v biede. Ani v chorobe. Ani v šťastí. Ani v nešťastí. Ani v nedostatku. Ale budem ťa milovať. O teba sa starať. Vernosti zachovávať. A tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz vy, milá sestra, hovorte za mnou takto. Ja, Nadežda rodina Eremiášová, slávnostne na svoju česť a kresťanskú vieru sľubujem pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba, Jozef Puška, ktorého som si dobrovoľne vyvolila za manžela, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosti zachovávať a tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz obaja spolu hovorte za mnou takto. Tak nám pomáhaj trojjediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Vaše manželstvo, ktoré ste práve uzavreli aj cirkevným spôsobom, ja, služobnica Božia a Kristova, mocou svojho úradu požehnávam a za riadne kresťanské manželstvo vyhlasujem. Robím to v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého s prosbou: požehnaj vám Hospodin zo Siona a s napomenutím Pánovho slova, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Na záver sa ešte skloňme v modlitbe a takto sa Pánu Bohu poďakujme. Drahý náš nebeský Otče, ďakujeme, že Ty sa priznávaš k svojmu dielu. Ďakujeme za novomanželov, ktorí urobili sľub vernosti navzájom, sľub lásky. Ďakujeme, Pane, za to, že Ty si prijal aj malú Alexandru do svojej veľkej Božej rodiny. A ďakujeme, Pane, aj za to manželov, ktorí si opäť sľúbili vernosť aj po rokoch.
ktorí práve aj pred Tebou vyznali, že chcú byť naďalej spolu, chcú znášať navzájom všetky tie starosti a problémy, ktoré život prináša a kráčať naďalej spoločnou cestou. Požehnávaj, Pane, všetky tieto rodinky, veď ich, žehnaj a ochraňuj. Dávaj im svojho Svätého Ducha, aby s Tebou kráčali a Teba oslavovali celým svojim životom. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Povstaňte ešte a príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva so všetkými nami odteraz až na veky vekov. Amen.